Nech ten chrám zaplaví svetlo sviec jagavé, nech nám z úst znejú zvolania jasavé. Nech ten chrám naplní zástup srdc veselých, mužov, žien, detí. Nech jasá svet celý, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás. Lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás. Nech ten chrám zaplaví svetlo sviec jagavé, nech nám z úst znejú zvolania jasavé. Nech ten chrám naplní zástup srdc veselých, mužov, žien, detí. Nech jasá svet celý, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás. Lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás, žije v nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vámi všetkými. Drahí bratia a sestry, pekná vás vítam na svätej omše. Dneska prežívame 20. nedeľu, 29. nedeľu v dobi cez rok a tiež máme 22. kde už si uctievame svätého Šarbela. Toho, ktorý bol vybraným pánom, milovaný pánom a ktorý sa teraz prehovára za nás, slabých i hriešných. Bratia a sestry, pred Pána máme prestúpiť s čistým srdcom, preto si spýtujme svedomie, vzbuďme si ľútosť nad hriechmi. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry. Modlite sa za mňa, Pánovu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Páne, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti ďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože,
Modlíme sa. Všemúci a večný Bože, pomáhaj nám, aby sme vždy a ochotne plnili Tvoju vôľu a slúžili Ti s úprimným srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán o svojom pomazanom Kýrovi. Vzal som ho za pravú ruku, aby som mu podrobil národy. Zohol pred ním chrbty kráľov a otvoril pred ním brány. Nijaká brána neostane zavretá. Pre môjho služobníka Jakuba a pre Izraela, môjho vyvoleného, zavolal som ťa po mene. Vyznačil som ťa a ty si ma nepoznal. Ja som Pán, iného niet, okrem mňa nie to Boha. Opásal som ťa, aj keď si ma nepoznal, aby všetci od východu slnka až po západ vedeli, že okrem mňa niet iného. Ja som Pán a nik iný. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Solunčanom. Pavol, Silvan a Timotej, Solunskej cirkvi v Bohu Otcovi a v Pánu Ježišovi Kristovi. Milosť vám a pokoj. Ustavične vzdávame vďaky Bohu za vás všetkých, keď si na vás spomíname vo svojich modlitbách. Bez prestania myslíme pred Bohom a našim Otcom na dielo vašej viery,
úsilie lásky a vytrvalosť nádeje v nášho Pána Ježiša Krista. Vieme, bratia, Bohom milovaní, o vašom vyvolení, lebo naše evanjelium neprišlo k vám iba v slovách, ale aj v moci a v Duchu Svetom a v celej plnosti. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Sviete ako svetlá na svete a držte sa pevne slova života. Aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Farizeji odišli a radili sa, ako by podchytili Ježiša v reči. Poslali k nemu svojich učeníkov a Herodiánov so slovami. Učiteľ, vieme, že vždy vravíš pravdu a podľa pravdy učíš Božej ceste. Nebereš ohľad na nikoho, lebo nehľadíš na osobu človeka. Povedz nám teda, čo si myslíš? Slobodno platiť císarovi daň, či nie? Ale Ježiš poznal ich zlomyselnosť a povedal, čo ma pokúšate pokryť si? Ukážte mi daňový peniaz. Oni mu podali denár, spýtal sa ich, či je tento obraz a nápis. Odpovedali mu císarov. Tu im povedal, dávajte teda, čo je císarovo císarovi a čo je Božie Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. A tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry v Kristu, každý z nás prišiel do Božieho chrámu s nejakým úmyslom. Možno povedať, prišiel za čo ďakovať, odprosovať a tiež prišiel, aby sa stretnul s tým, ktorý dáva živú vodu. I dneska práve počujeme podobne, ako prišli farizeji, Herodiáni, poslali svojich učeníkov a oni sa medzi sebou nenávideli. Ale dali sa dokopy. Mali spĺneného vraha, Ježiša Krista. I čo najviac poslali, aby bolo čím viac svedkov. S otázkou, provokatívnu, tak by možno povedať. Či sme sa platiť daň císarovi, či nie. Keď tak sa pozrieme, aký už úmysel je v ich srdci. Úmysel, nie aby sa dačo dozviesť, lebo sami povedali, že vieme, že vždy vravíš pravdu, nehľadíš na osobu človeka. Tak tu už máte odpoveď. Ale vidíme, že úmysel ich je celkom iný. Chytiť ho na reči, ale a takú, že ak povieš tak, i tak nedobre, i tak nedobre. Lebo vieme, že platiť císarovi daň, to znamená, že boli pod rímskou impériou, ktorú všetky tie dane sa odovzdávalo práve na udržania rímskej ríše, ktorú Židia nenávideli, z ktorých trpeli, ktorých obknadali. A teraz
platiť im daň, či nie? Jak by povedal nie, nedobre. I z druhej strany, ak by povedal áno, tiež je nedobre. I vidíme, že taká, jak človek prichádza s takými úmyslami, no tak, viete, môžeme si tiež dám otázku, ale ja niektoré veci už poznám. Ale z druhej strany, ja hľadám dačo iné. I prečo zdôrazňuje prvá veta Ježišova, čo ma pokúšate pokryť si? Možno povedať, čo ma pokúšať, čo odo mňa chcete. Ja poznám vaše myšlenky, ja poznám, čo to, tú otázku, tie otázky, ktoré máte v srdci. I zdôrazňuje také, viete, kedy tak s humorom hovorí, alebo takou, aby ich urobiť trošku, aby začali rozmýšľať. Ukážte mi daňový peniaz. Myslíte, že pán Ježiš nevidel tie peniaze, nemal ich v ruke? Mal. Ale jaká otázka, taká odpoveď. Čí to je nadpis? Povedali císarov. Dodajte to, čo císarov, Božie Bohu. Možno povedať, zdôrazňuje, že každý úrad, ktorý môže človek dostal ako dar. To znamená, že to nie je, že teraz máš právo využívať ho. Človek, ktorý to nepochopil, da kedy, viete, ak sa ide s takými dobrými úmyslami, by dobre, viete, aby to pochopili všetkých, ktorí idú do takej vlády, alebo zaoberajú taký úrad. By pochopili, že to všetko je dočasné. Má svoj začiatok i svoj koniec. I kedy sa stáva, viete, kedy sa dostanú do toho zvolenými ľuďmi, ktorých podporili v dačom, aby čo? Urobili dačo dobre pre tento Boží národ. Ale môže sa stať, viete, že kedy sa dostanú toho, jakým môže tá vláda peniaza zakryť oči. Že to, čo hovoril, už nepamätá. I svätý Pavol zdôrazňuje, že ten dar človek môže v sebe čo? Zničiť. Ono už neslúži, ale už začína jednoducho tých ľudí ničiť. I svätý Pavol hovorí, že také slova, ktoré z jedných svojich listov píše, že ak žijeme čestne, nemáme sa ničeho bať. Žiť čestne, viete, teraz sa tak hovorí, že to nie pre mňa. Na čo? Bo človek si stále ukazuje na dákoch, ktorý tak nežije. Abo hovoríme také, že všetci tak robia, alebo všetci tak žijú. Ale vieme, že to nie je pravda. Ale aby nebol sám. Diabol prečo útočí napríklad na ľudí? Lebo vie, že jaký je jeho koniec. Aby nebol sám. Si hľada spoločníkov takých i nachádza tých, ktorí mu slúžia. Viete, že v Amerike cirkev sa nazýva cirkev satany. Oficiálna. I možno povedať, vieme, že ako sa ľudia tam, koho slávia, ako sa obliekajú, aké majú presne poznanie toho. Svedomie, vedomie vedia, kým je Boh. I všetko robia, aby ho ničiť. Ničiť to, čo stvoril, ničiť týchto ľudí, ktorí o neho veria, ničiť všetkých tých, ktorí mu dúfajú. Ale vieme isto jedno, že on už je odpísaný. Kým? Samým Pánom. Lebo na to prišiel svet, aby ukázal i skutky diavola i porazilo práve jeho zbraňou. Na dreve bolo pokušenie, na dreve bolo práve v raju, začal sa prvý hriech i na dreve bola porazený Ježišom Kristom. I vidíme, že teraz stále nespokojný hľada, jak svätý Peter hovorí, koho by zožral.
Zoprite sa mu pevný vo viere. Čo to je práve viera? My každý z nás pri narodení, pri krste sme dostali zadatok viery, zadatok dobra. I keď si rozvíjame to všetko, my začíname rozmýšľať, vidieť, že niektoré sa veci ináč majú. Prečo práve stále musíme bojovať? Stále sme v takom pohybe. To nielen my, pred nami bolo, i po nás bude tak. Lebo to je proces. Do dobra i zla, belého černého. I na nás je, viete, na akú stranu sa my dáme, lebo nám Boh dal slobodnú voľu. I vidíme, že ako stále sa musíme rozhodovať na každý deň. Koho budem počúvať, za kým chcem ísť. I nám vidíme na našej životnej ceste, Boh dal veľa tých, ktorí čo? Ukazujú, že dá sa tak ináč žiť. Dá sa bojovať. I práve ten odpoveď Pána, dajte Bohu, čo Bože, a císarovi, císarovi, to znamená, že nedávaj to všetko dokopy. Neospravedlňuj sa teraz, že tak všetky robia, chcem byť i tu. Ty si musíš vybrať jednu cestu. Ty nemôžeš sedieť na dvoch stoličkách alebo slúžiť dvom pánom. Človek musí vyberať. Ale ako vyberať? I viete práve, nečudujme sa, že diabol čo? Svätý Jan nazýva ho tým, ktoré stále klame. Nachádza také prostriedky, aby čo oklamať. Aby človek už nerozmýšľal triezvo. I nachádza tie prostriedky. Ale vidíme, že tú poslednú vôľu slobodnú každému dal z nás. Ty sa rozhodni. Ja som ťa nestvoril ako stroj. Ja som ťa stvoril z lásky. Aby si tú lásku dával, prijímal i dával. I my prichádzame dneska k čomu? Zdroju lásky. Aby sme sa nabrali čo? Toho, čo svet nemôže dať. Nabrali sa toho, čo svet neobservuje. Kde z mnohej strany využíva i z toho trpí. Bo všetky chcú byť milovaní, ale či akú milosť dávajú? Človek sa kam vždycky vráca? Tam, kde je vždycky dobre. On nepríde tam, kde odporújú a kde dačo sa deje. Nechce sa ísť tam. A vždycky, pamätám, chce ísť tam, kde je dobré. Kde dáchto preukázal mu čo? To milosrdenstvo. I dneska, kedy Pán zdôrazňuje, rozlišuj. Komu chce slúžiť? I kedy zdôrazňuje tie veci, tak chce, aby človek sám vyberal, lebo ty si Pánom. Ja som ťa stvoril na svoj obraz. Dal som si všetko, aby ti slúžilo. Ale ty slúž a nie nič. I vidíme, že svätý Šarbel bol i zostáva ten, ktorému sa išli radiť za jeho života i po jeho živote. Kde prichádzali práve ku nemu, kvôli čomu? Lebo cítili, že ten svet im už nemôže dať dačo. Sklamaní z niektorých vecí, z ľudí najviac. Môže urobili chyby. A kto ich nerobí? Ja som nestretával, ľudia by sa nepomýlili, ale či znajú vyznať, tak ako svätý Pavol vyznal, že kým je, že nehodný sa volať svätý s apoštolom, lebo robil to. Ale z druhej strany chce ukázať, že dá sa ináč žiť. I svätému Šarbelu prichádzali k Božiemu mužovi, ktorý nebol nejakej politike, ktorý sa nezaoberal čím, ale žil svojim životom svetca. I vieme, po jeho smrti stále ľudia prichádzajú ku nemu. I dneska my, kedy sme prišli sa deliť s čím? So svojimi boľami. Prosiť, ďakovať, lebo každý sme prišli s dačím. Ale vidíme na začiatku, ako prichádzajú niektorí ľudia k Ježišovi Kristovi. Nedaj Boh, aby sme my tak prichádzali s takými úmyslami. Lebo človek prichádza tak, že by využiť dačo, to sa pomýli. Lebo Boh sa nedá zahambiť. I stále hľada tých, ktorí budú mu slúžiť v pokore a láske.
Je na nás viete, že kedy máme tú úctu k svätému Šarbelovi, tak ďakujeme za toho svätého muža, ktorému môžeme prichádzať. Nie on robí zázraky, Boh cez neho robí. Cez jeho osobu. Tak je oslavený Boh v ľuďoch. Lebo Boh sa oslavuje v živých ľuďoch. A tiež i v tých, ktorí žili tým svätým životom. Prosíme Pána, aby sme sa nedali znechutiť. Nedali sa práve na také veci, ktorým nám nepatria. By sme vždycky vedeli rozlišovať, čo Božie, čo svetské. I nepletli to vždycky do toho. I vidíme, že tu máme zdroj, z jakého tiež čerpal svätý Šarbel. Lebo tu sa nabieral tiež tej duchovnej sily. Lebo kedy v človekovi zabiť ducha, diabol s ním robí, čo chce. No kedy sa človek duchovno silný, on zdáva odpor. Lebo vždy vie, že nie je sám. I my sme nikdy nesami. Boh vždycky nám dal anjelov strážcov, dal nám svoju matku, dal nám sviatosti, aby sme sa posvedzovali v každom období našeho života. Ale nikdy sa nie je bez nás nič. I prečo svätý Augustín povedal, Páne, Ty stvoril nás bez nás a nemôžeš nás bez nás spasiť. Musí byť Tvoje. Čo Ty urobíš? I to, čo ste prišli, to je taká tiež odpoveď. Áno, ja sa chcem posilniť Tebou, Pane. Chcem prosiť cez toho muža to, čo tak ma boli. Či operácia, či boľ v rodine, neviem, plno toho je. Ale z druhej strany, ktorý sa človek s takú úctou odovzdáva, posilňuje, vždycky odchádza domov iný. I to vám prajem, i sebe, i vám, aby sme po každom stretnutí s Pánom odchádzali duchovne silní i mocní. Amen. Drahí bratia a sestry, a teraz vyznajme našu vieru. Verím Boha, Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počas Ducha Svätého narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil z zostupných, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. bratia a sestry, Pán Ježiš nás učí správnemu postoju ku všetkým veciam. Prosme ho, aby sme vedeli vždy dávať ľuďom to, čo im patrí, a Bohu to, čo je Božie. Pane Ježišu, Ty si náš učiteľ, pomáhaj nášmu pápežovi Františkovi a nášmu biskupovi Mariánovi, aby boli vernými učiteľmi Tvojej pravdy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si náš Pán a Boh. Veď svojim duchom predstaviteľov národov, aby vždy správne rozhodovali a konali v prospech ľudí.
prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nás učíš spravodlivosti a pravde. Daj, aby sa na celom svete politické voľby konali spravodlivo, transparentne, čestne a slobodne. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si svetlo svojich veriacich. Daj všetkým kresťanom milosť, aby si verne plnili záväzky vyplývajúce zo sviatosti krstu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si cesta k Otcovi. Buď milosrdný k našim zosnulým a láskavo im otvor brány nebies. Prosíme ťa, vyslíš nás. Túto svätú omšu obetujeme na úmysel ctiteľov svätého Šarbela. Prosíme ťa, vyslíš. Pane Ježišu, láskavo vypočuj naše prosby a daruj nám svoju múdrosť, aby sme vždy vedeli dávať Bohu, čo je Božie. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Spolu s vínom a chlebom prinášam Ti, Pane, seba. Spolu s vínom a chlebom túžim premeniť sa v Teba. Chcem sa dívať na svet Tvojimi rukami a ľuďom preniesť ťa svojimi rukami. Ó, premeň ma, prosím, premeň ma, srdce láskou spáľ, veď ma milosťou, životom neistým, Ty nádej dávaš nám. Stačí vnímať denne hlas, čo jediný povedie nás. Keď sa víno s chlebom premení na Tvoje telo, zrakom viery ťa vidím, svoju lásku dávaš vrelo. Chcem sa dívať na svet Tvojimi očami a ľuďom priniesť ťa svojimi rukami. Ó, premeň ma, prosím, premeň ma, srdce láskou spáľ, veď ma milosťou, životom neistým, Ty nádej dávaš nám. Stačí vnímať denne hlas, čo jediný povedie nás. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Prosíme ťa, Páne, pomôž nám slúžiť Ti pri Tvojom oltári s úprimným srdcom a daj, aby nás očistila Tvoja milosť a posvietili tajomstva, ktorý slávime skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spasomocné vzdávať aké vždy a všade Tebe, Páne, Svätý Oče všemohúci a večný Bože.
lebo si tak súcitne miloval svet, že si nám poslal vykupiteľa, ktorý nám podobný vo všetkom okrem hriechu, aby si aj v nás miloval, čo si obľúbil vo svojom synovi. Veď pre jeho poslušnosť navratil si nám svoje dary, ktorý sme stratili neposlušnosťou a hriechom. Preto ťa aj my, Páne, spolu so všetkými anjelmi a svätými oslavujeme a radosne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie. Lebo skrze svojho syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko. A ústavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášala tvoju menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho syna, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal slaviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, zdával ti vďaky, dobroreči, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, zdával ti vďaky, dobrorečil a dalo svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechu. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš. Amen. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spasonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmŕtvychvstania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so zdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhľadne prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s prvoslovanou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Páne, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spasu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi
tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Mariána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov, všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých brátov a sestry i všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky rádovať z tvojej slavy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a o Kristovi máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slavu po všetky veky vekov. Amen. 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 Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, smiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, smiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Tvoja láska vzala mi dých a zmenila môj svet, zmenila môj svet. Len na tom záleží, byť s tebou navždy, byť s tebou navždy. Tvoja láska vzala mi dých a zmenila môj svet, zmenila môj svet. Len na tom záleží, byť s tebou navždy, byť s tebou navždy. Stále bližšie k tebe kráčať, tvojej hĺbke sa rozplývať. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Tvoja láska zmysel dáva a všetko prekonáva. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Tvoja láska vzala mi dých a zmenila môj svet, zmenila môj svet. Len na tom záleží, byť s tebou navždy, byť s tebou navždy. Stále bližšie k tebe kráčať, tvojej hĺbke sa rozplývať. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Tvoja láska zmysel dáva a všetko prekonáva. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Znešená je, tvoja láska láme, tvoja láska znešená je, tvoja láska láme. Tvoja láska vzala mi dých a zmenila môj svet, zmenila môj svet. Len na tom záleží, byť s tebou navždy, byť s tebou navždy. Stále bližšie k tebe kráčať, tvojej hĺbke sa rozplývať. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Tvoja láska zmysel dáva a všetko prekonáva. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Stále bližšie k tebe kráčať, tvojej hĺbke sa rozplývať. Ja túžim poznať viac, teba poznať viac. Tvoja láska zmysel dáva a všetko prekonáva. Ja túžim poznať
Teba poznať viac. Duša Kristova, posväť ma, telo Kristovo, spasť ma. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech nám prijatie nebeského pokrmu pomáha, aby sme správne užívali pozemské dobrá a túžili aj po nebeských, skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosíme ťa. Modlitba po príjmaní, ktorú sme práve počuli, je taká vzácna, aby sme správne užívali pozemské dobrá a túžili aj po nebeských. Možno povedať to, čo máme, sme právne vedeli použiť, aby slúžilo a nie zabíjalo. I takým spôsobom, kedy sa toho naučíme, všetko bude slúžiť, je budeme prahnúť toho, ísť k tomu nebeskému. I dneska, kedy sa stretávame, aby sme sa posilnili na prírodu svätého Šarbela, prosme tiež i nezabudajme, že veľa od nás závisí, za kým práve úmyslom prichádzam. Lebo takto môže byť len stále čierne a nikdy nevidieť biele. A takto môže vidieť i čierne, i biele. I bude sa snažiť byť, toho čierneho bolo menej. To vám prajem, aby sme takým spôsobom sa posilňovali a túžili po tých nebeských výšinách. Ešte po svätej omše sa pomodlíme teraz litánie k svätému Šarbelovi a tiež budeme, po litánie bude pomazanie taj vždycky olejom svätého Šarbela. Budem vás prosiť, aby ste sa netláčili, neišli jeden po druhému. Všetkým udelíme čas. Všetkých pomážeme, ale z druhej strany, viete, modlíme sa za tých, ktorí idú pred nami. A tie, ktorí budú ísť tiež, aby sa tiež modlili za tými, kto sú pred nimi. Bo vidíme, že takým spôsobom sa posilňujeme, vymodlíme jeden druhému to, čo môže s tými úmyslami, ktorými prichádzame. I pamätajme, že svätý Šarbel je tým, ktorý je Pán vybral v svojom čase, aby sa za nás prihovaral. Nie on robí zázraky a Boh čez neho robí. Nezabudajme, že ďakovať tomu, ktorý cez ktorého prichádzajú tie vyššie dobriny. Všetkým vám prajem požehnaný deň a teraz príjmite Božie požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Mária, Matka bolestná, Ty nás
milosrdencová. Ty dáš nádej mnohým, ktorí chcú Krista v tichu nájsť. Si im vzorom veľkým. Ave Maria, gratia plná. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach, Bože, Syn, Vykupiteľ sveta, Bože, Duch Svätý, Bože, Svätá Trojica, jeden Boh, Svätá Mária, kráľovná pustovníkov, roduj za nás. Svätý Šarbel, Svätý Šarbel, živý Boží zázrak, Svätý Šarbel, vzor nábožnosti, Svätý Šarbel, plameň lásky k Bohu a k blížnemu, Svätý Šarbel, pochodeň viery, Svätý Šarbel, ideál tichej poslušnosti, Svätý Šarbel, vzor pustovníckeho života, Svätý Šarbel, poklad maronických reholníkov, Svätý Šarbel, Ty si sa vzdal všetkého bohatstva sveta, Svätý Šarbel, Ty si prijal každé utrpenie s láskou, Svätý Šarbel, pokorný reholník so srdcom plným súcitu, Svätý Šarbel, horlivý ctiteľ Najsvätejšej sviatosti, Svätý Šarbel, Ty si po prijatí Kristovho tela dlho vzdával vďaky, Svätý Šarbel, tichý služobník Najsvätejšej Panny Márie, Svätý Šarbel, Ty si žehnal každému stvoreniu, Svätý Šarbel, pustovník preslávený mimoriadnymi zázrakmi, Svätý Šarbel, Ty si z lásky k Bohu miloval samotu a ticho, Svätý Šarbel, Ty si túžil ostať skrytý pred celým svetom, Svätý Šarbel, Ty si neustále rozjímal o Božích veciach, Svätý Šarbel, Ty si bol ústavečne zjednotený s Kristom v láske. Svätý Šarbel, Ty si túžil stratiť sa v Bohu. Svätý Šarbel, Ty si priťahoval ľudí nezvyčajnou skromnosťou a dobrotou. Svätý Šarbel, Ty si prebúdzal svedomie ľudí. Svätý Šarbel, Ty si učil ľudí počúvať Boží hlas. Svätý Šarbel, Ty si vyzýval ľudí na vytrvalú modlitbu a pokánie. Svätý Šarbel, Ty si hlásal evanjelium svojim slovom i životom. Svätý Šarbel, Ty si dôkazom, že práve šťastie je jedine v Bohu. Svätý Šarbel, trpezlivý orodovník, ktorý vyslyší naše prosby. Svätý Šarbel, Ty si pomáhal prenasledovaným. Svätý Šarbel, Ty si preukazoval milosrdenstvo a súcit v každej núdzi. Svätý Šarbel, Božia lampa, ktorá osvetľovala temnotu hriechu. Svätý Šarbel, Ty si sa až do konca života zveleboval Najsvätejšiu oltárnu sviatosť. Svätý Šarbel, Ty si umieral v Kristovej láske. Svätý Šarbel, Teba Boh po smrti vyznačil veľkými znameniami. Svätý Šarbel, Ty si k svojmu hrobu pritiahol zástupy pútnikov.
Svätý Šarbel, svetlo prežarujúce Božiu cirkev. Svätý Šarbel, mocný orodovník pred Bohom. Svätý Šarbel, náš milovaný patrón. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Oroduj za nás, svätý pustovník, aby sme sa stali hodní Kristovým. Modlíme sa, všemohúci a večný Bože, Ty si nám dal svätého Šarbela za vzor pokory, odriekania a úcty k nadprirodzenému životu. Na jeho orodovanie nám udel milosti, o ktoré ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Aby sme získali plnomocné odpustky, pomodlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, zdravá Mária, Pani Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca Františka, svoje námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí od nebeského Otca tvojom mene, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlitba za potrebné milosti. Nekonečné svätý Bože, ty si oslavený vo svojich svätých. Ty si viedol svätého Šarbela, mnícha a pustovníka, aby sa vo svojom živote a smrti dokonale pripodobňoval Kristovi. Obdaril si ho sílu odpúšťať sa do toho sveta a žiť ako pustovník v chudobe, čistote a poslušnosti. Prosíme ťa, nauč nás milovať ťa a slúžiť ti podobne jeho príkladu. Všemohúci Bože, na príhovor svätého Šarbela si urobil množstvo zázrakov. Daruj nám milosť. Teraz chvíľke ticha, môžeme zaniesť svoje prosby. O ktorú ťa na jeho príhovor prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Teraz budeme pomazať olejom svätého Šarbela. Tak, drahí bratia a sestry, teraz by sme pristúpili k samotnému pomazaniu olejom svätého Šarbela. Dvaja kňazi budú tu a jeden bude v kaplnke svätej Anny. Takže znova hovoríme, aby sme toto pomazanie brali s veľkou vierou, s veľkou pokorou. A nech je toto čakanie, ktoré možno bude troška dlhšie, nie o tom, aby som to mal čím skôr za sebou, ale aby som sa naozaj vedel modliť za tento úmysel, ktorý som si prišiel, lebo kvôli tomu ste tu prišli, drahí bratia a sestry, aby sme na tomto mieste zažili Božie zázraky. Dovolte to Bohu, nech vidí našu vieru.
Pozývaš ma do neznáma, prechádzať sa po vodách. Tam ťa nájdem napriek búrkam, zvládnem stáť na hlbinách. Na teba, Ježiš, zavolám, ku tebe svoj zrak upieram. Len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj, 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 môj. Milosťou ma chrániš v búrkach, s istotou ma sprevádzaš. Napriek môjmu strachu spádov viesť ma smieš, ty nezlyháš. Na teba, Ježiš, zavolám, ku tebe svoj zrak upieram. Len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj, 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 môj. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery, chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, nech sa odvážujem prosiť, len tvojej prítomnosti moja viera narastá. Zaveď ma na miesta bezhraničnej viery, chcem kráčať nad vodami, tam, kam ma zavoláš. Vezmi hlbšie, než sa odvážujem prosiť, len tvojej prítomnosti moja viera narastá. Na teba, Ježiš, zavolám, ku tebe svoj zrak upieram. Len tvoja náruč pokoj dá, tvoja som a ty si môj, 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 môj.
Pán mojou silou je a radosnou piesňou. A Pán stal sa už mojím spasením. On je môj Boh. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Môj Pán vládnuť bude vždy až na veky vekov. Amen. Môj Pán mojou silou je a radosnou piesňou. A Pán stal sa už mojím spasením. On je môj Boh. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Môj Pán vládnuť bude vždy až na veky vekov. Amen. Môj Pán mojou silou je a radosnou piesňou. A Pán stal sa už mojím spasením. On je môj Boh. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Len jemu dozdávam život svoj. Môj Pán vládnuť bude vždy až na veky vekov. Amen.
Hľadal som stále miesto, kde si. Kam ukryť sa smiem, kde prebývaš. Rieka bez konca, pretekáš stále, svietiš mi, jak maják v tmách. Morom sa plavím, rozbúreným. Všetku bolesť som utopil v slzách. V bezpečí s tebou stále si pri mne, na veky miluješ ma. Viem, bez teba blúdim, som sám. Ja túžil som poznať ťa, láskavosť, milosť a odpustenie. Odpustenie. Viem, bez teba blúdim, som sám. Máš môj život, držíš ma, prenášaš cez vody, nikdy ma nepusť, nenechaj ísť. Hľadal som stále miesto, kde si. Kam ukryť sa smiem a kde prebývaš. Rieka bez konca, pretekáš stále, svietiš mi, jak maják v tmách. Viem, bez teba blúdim, som sám. Ja túžil som poznať ťa, láskavosť, milosť a odpustenie. Odpustenie. Viem, bez teba blúdim, som sám. Máš môj život, držíš ma, prenášaš cez vody, nikdy ma nepusť, nenechaj ísť. Morom sa plavím, rozbúreným.